Florida. This is Florida, yeah. This one is Amethyst. Amethyst and Florida. Mm-hmm. And this one is Amethyst Florida. This one is a green and Amethyst Florida. Alebo spálená hora, je to kvôli tomu, že vlastne tá hora už má niečo cez 200 miliónov rokov a hlavne teda ono tam dochádzalo k takej geologickej exkluzii, keď sa teda ešte dávno, zhruba niekedy 100 miliónov rokov dozadu, tam bola sopka. Takže je to taký starý, extrémne starý vyhasnutý vulkán. Priamorožce, len majú krivé rohy. Dobre rohy. Táto kozenie, kozenie na pol hodinu. No. Kozenky, no, šup, šup, fríško. A to je asi kozel, čo? Ten tak, tak to stráži. Ahojte, mami! Vy ste naše. Most v Namíbii. Cez rieku Ugab. Jaká svatka?